Predstav si, že ti štát zavolá a povie, buď nám odovzdáš tvoj dôchodok, alebo ti ho vôbec nedáme. Znie to ako vydieranie? V Maďarsku to bola realita. Rok 2010, krajina v kríze, rozpočet v mínuse, dôvera investorov preč. A vláda prišla s plánom zachrániť verejné financovanie peniazmi sporiteľov. Poďme sa spolu ponoriť do príbehu, ktorý nie je len históriou, ale varovaním. Príbehu, ktorý ukazuje, prečo sa nemôžeme slepo spoliehať na štát a čo môžeme urobiť, aby sme ochránili svoje peniaze. V roky 2008 až 2010 Maďarsko má jeden z najväčších deficitov v Európskej únii. Ekonomika stagnuje, verejný dlh presahuje 80% HDP. K moci prichádza Viktor Orbán s pohodlnou väčšinou a odhodlaním konať. Nechce zvyšovať dane, nechce rezať výdavky. Miesto toho hľadá peniaze inde, v dôchodkových fondoch. Orbán spúšťa kampaň, ktorá má verejnosť presvedčiť. Súkromné dôchodky sú riziko. Vláda oznamuje, že každý občan má možnosť dobrovoľne sa vrátiť do štátneho systému. No v skutočnosti ide o nátlak. Ak neprevedie svoje úspory pod štát, stratíš nárok na verejný dôchodok. A teraz si to vysvetlím jednoducho, ako to celé fungovalo. Zákon hovoril jasne, ak občan do 31. januára 2011 nepožiada o ponechanie svojich úspor v súkromnom fonde, automaticky sa jeho peniaze presunú do štátnej správy. A tu je háčik. Ak by si sa rozhodol svoje úspory ponechať v súkromí, štát ťa potrestá tým, že ti v budúcnosti nevyplatí žiadny verejný dôchodok. Teda tú základnú zložku, ktorú štát garantuje každému občanovi. Inými slovami, ak si chcel ponechať súkromný fond, štát ti povedal fajn, ale od nás už nič nečakaj. A to je ako keby ti banka povedala, buď si ponecháš svoj účet, alebo stratíš prístup k výplatám. Je to rozhodnutie len na oko. V skutočnosti to bol zákonom vynútená zmena. Zákon prešiel v rekordnom čase. Média spievali tú istú pesničku. Ľudia boli zmetení, mnohí sa báli. A tak v priebehu niekoľkých týždňov sa až 97% sporiteľov vzdalo svojich účtov. Vyvlastnených bolo vyše 13 miliard eur. No dobré, ale kam šli vlastne tie peniaze? Namiesto dôchodkov išli na zaplatenie dier v rozpočte. Spotrebovali sa, neboli investované, neboli zhodnocované, nevratili sa späť. Zlomové na celej tejto situácii bolo, že ľudia nedostali žiadnu skutočnú garanciu, iba sľub. A tento sľub bol: postaráme sa o vás, keď príde čas. No nikto presne nevedel, ako ani za čo. Čo ak medzi tým príde ďalšia kríza? Týmto krokom štát definitívne prebral kontrolu nad dôchodkami občanov, bez možnosti návratu. Mentalita národa sa zmenila. Stratil sa pocit, že je dobré sporiť, že je dôležité starať sa o svoje financie. Prišiel strach, nedôvera, rezignácia. Maďarský dôchodkový systém je plne závislý od štátu. Žiadna akumulácia, žiadne investičné účty, žiadne aktíva. Dôchodky sa platia z daní pracujúcich. Každá kríza, každé zlé rozhodnutie, všetko padá na plecia daňovníkov. Medzinárodné inštitúcie kritizovali krok Maďarska ako krátkozraký, ako zničenie dôvery v dôchodkový systém. Celé to však nezačalo v roku 2010. Už v predchádzajúcich rokoch politici systematicky podkopávali stabilitu druhého piliera. Rozsiahle zmeny legislatívy, opakované kampane proti súkromným spravodajským spoločnostiam, selektívna propaganda. Cieľ bol jasný: pripraviť pôdu na prevzatie majetku. Nie otvorene, ale postupne, cez dôveru. Ale prečo to vlastne prešlo? Pretože vláda mala v rukách všetko. Väčšinu v parlamente, médiá a naratív. A všetko v čase ekonomickej neistoty, keď sa ľudia boja a ustupujú. Vláda sa tak stala správcom dôchodkov, ale bez odpovednosti za výnos, bez odpovednosti za udržateľnosť a najmä bez toho, aby musel niekomu niečo reálne vrátiť. Dnes sa táto história znovu pripomína aj nám. Politici začínajú čoraz hlasnejšie hovoriť o tom, že by bolo efektívne investovať aj dôchodkové úspory do štátnych projektov, ako sú napríklad diaľnice, železnice, nemocnice či iné verejné investície. Novela zákona, ktorá nadobudla účinnosť v roku 2025, túto možnosť už reálne otvorila. Dôchodkové správcovské spoločnosti môžu investovať časť majetku z druhého piliera do tzv. Alternatívnych investičných fondov, ktoré majú financovať domáce štátne projekty. Horná hranica pre takéto investície je stanovená na 5% z čistého majetku fondu, čo aktuálne predstavuje približne 800 miliónov eur. Na prvý pohľad to môže znieť ako rozumný krok. Investovať doma, pomôcť ekonomike, budovať infraštruktúru.
Problém však je, že tieto investície nemusia byť realizované podľa štandardov trhu. Výnos nemusí byť dostatočný, riziká nemusia byť adekvátne, zohľadnené a hlavne politické rozhodnutia môžu ovplyvniť, kam peniaze pôjdu. To znamená, že namiesto objektívne najlepšej investície môže DSSK nasmerovať vaše úspory tam, kde si to želá štát. Nie tam, kde to má najlepší potenciál na zhodnotenie. Preto je dôležité hovoriť o faktoch, o histórii, ktoré sa môže zopakovať. A o tom, že existujú aj iné riešenia. Riešenia, ktoré fungujú v krajinách s pevnými dôchodkovými piliermi, kde sa sporenie skutočne zhodnocuje, kde sú portfólia diverzifikované a spravované transparentne, kde štát nezasahuje do správy súkromného majetku. Ja osobne pomáham ľuďom nachádzať takéto riešenia, nájsť cesty, ako si dlhodobo budovať kapitál mimo dosahu politických rozhodnutí. Ak máš pocit, že by si chcel vedieť viac, rád ti ukážem, ako sa to dá. Nie preto, že ťa chcem presviečať, ale preto, že verím, že informovaný človek sa rozhodne lepšie.